Tak ty už odchádzaš. A tak ahoj. Děkuju. Ďakujem ti, že ste nám sem poslali zase nejakých českých turistov, na ktorých sme sa bohužiaľ aj pobavili. Příště rok dostaneš další. Teším sa. Snad to bude lepšie trošku. Sandro, a Maťo už je jako naturalizovaný, už je jako místní? Je jako domácí. Oni ma volajú, že ja som tu domáči, hej, to je ako domáci, ja som tu už, ja neviem, 5. 6. rok. Cítime sa tu dobre, vraciame sa sem mimo sezóny. V sezóne cesta nám trvá, ja neviem, 8,5 hodiny z Banskej Bystrice, A takže mě dvakrát tolik. tebe trvá 2-krát tolik, no. Takže dá se říct, že bohužiaľ. Maťo už je takový profesionální Chorvat? Skoro jo. Ale to určite nie. Ale vychutnávame si tú ich atmosféru tu a žijeme tak, ako žijú Ako oni. oni. Neriešim, či mám rýchlovarnú kanvicu ráno, lebo ma to nezaujíma, lebo idem do kafiču a dám si kávu, ktorá ma vyjde možno 1 euro, ktorá takisto zaplatím za A ňu pak aj si doma. zajdeš na pedikúru. A pak si zajdem na pedikúru a na masáž, pretože je to tu a robia to dobre a nedoprajem si to možno tak doma, ale je to tu, som na dovolenke, tak si to doprajem. Čo? Veď je to tak. Čo ťa tak trápi pedikúra? Ja neviem. Vy chodíte na pedikúru? Já ne. Chorváti chodia aj na pedikúru, chodia. Takisto tu máte frizerských salónov veľa. Oni sa snažia vyzerať, aby nejakým spôsobom získali tu či už slovenské alebo české turistky. Ináč báby majú Chorváti veľmi radi naše. Čo sa týka toho, oni im nabulíkajú svojím spôsobom. Vedia, že tá žena po týždni odíde.